Tiež sa na našom ultrazvukovom pracovisku v Prešove koná preventívna akcia, ktorú organizujeme spolu s Ligou proti rakovine. Mesiac október je venovaný prevencii onkologických ochorení a samovyšetreniu prsníkov. My sme tu dnes na to, aby sme ženy naučili, ako sa samovyšetrenie prsníkov vykonáva. Môžu si to vyskúšať na makete, ktorá obsahuje hrčky a môžu sa naučiť správnu techniku tohto samovyšetrenia. Samovyšetrovanie prsníkov je tou najjednoduchšou, najrýchlejšou, najdostupnejšou formou prevencie rakoviny prsníka. Pravidelné samovyšetrovanie prsníkov a pravidelné mamografické a ultrazvukové kontroly pomáhajú odhaliť nádor prsníka včas. Včasné odhalenie karcinómu prsníka alebo nádorového ochorenia prsníka vlastne zvyšuje šancu na úplné vyliečenie pacientky, skracuje liečbu, je menej náročná pre pacientku. Preto sme radi, že Liga proti rakovine prijala pozvanie na naše pracovisko, aby vás naučila techniku správneho samovyšetrovania prsníkov.